Počkaj, srdiečko. Ešte jeden pre sestru, prosím ťa. Jo, odpadne. Ďakujem veľmi pekne. Spievať ide Miro Jaroš! Like nothing's going on. When driving in my car, I pretend that you don't turn me on. You're six of them, dragging nowhere. You move around now, are you sure it? I'm not in love. It's just the way that I'm going through. I'm always looking for something new. Why don't you run in away? It's almost 3 a.m. I'm hoping that you don't let go. You're moving in so close. I'm trying not to lose control. You're six of them, they you know it. You move around now, you show it. I'm not in love. Woo! It's just a phase that I'm going through. I'm always looking for something new. Why don't you run in away? I'm not in love. It's just the way that I'm going. It's how my body is moving. Why don't you run in away? Yeah, yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. Sexy thing, yeah, you know it. You move around now, you show it. I'm not in love. It's just the phase that I'm going through. I'm always looking for something new. Why don't you run in away? I'm not in love. It's just the way that I'm going. It's how my body is moving. Why don't you run in away? Yeah, yeah, yeah. Oh yeah, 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 yeah. I'm not in love. I'm not in love. Oh, oh, oh. I'm not in love. I'm not in love. Ďakujem pekne. Ďakujem. Začal si dobre, Miro. Začal si dobre, aj tá Spartakiáda sa mi páčila. Mal si veľmi dobrú podporu, Adela s Picom dnes absolútne nahradili tie tanečníčky, čo tu boli profičky v Milonkové. Len mám pocit, ako by si cestou na pódium stratil niekde ebonitovú tyč k tom, tej onej. Čo to máš? No. Nejaký chvost. Dobre, pôjde.
Ja som niekde v médiách čítala, že vraj na Mirovi Jarošovi sedí porota. Nie je to pravda, Miro by tú tiahu neuniesol. Ale chcem povedať, že mne je na Mirovi sympatické to, že on si je vedomý svojich plusov aj minusov pri tom spievaní. On sa tak snaží s tým pracovať, aby to bolo vždy v poriadku. Aj dnes tam chyby boli, Miro o nich určite vie, ale myslím si, že ako celok, ako show, ľudí to baví, ty môžeš byť spevák, ľudia to chcú. Ďakujem. Teraz, neboj sa, v pohode, teraz trošku odbočím ešte k minulému týždňu. Nebude sa to týkať len teba osobne, dobre? Čiže neber toto osobne, upozorňujem dopredu. Minulý týždeň, alebo v priebehu tohto týždňa sa riešilo cez noviny kadejaké spevácké problémy k tvojich kolegov, tvoje ani nie, s odposluchmi a s takýmito vecami. Myslím, že ak chcú byť profíci, médiá majú k dispozícii. Toľko médií majú k dispozícii, ako to nemal doteraz žiadny profík, ktorý tu žije. Podľa toho musia aj spievať. Keď náhodou niekomu nepôjde odposluch, čomu ja moc neverím, pretože ja mám v ušiach presne ten istý ako vy. Ja viem dobre, čo sa deje na javisku, aj vo vašich ušiach. Tak je to len ich problém a nesmú to dať ukázať. Ani ty, ani oni. To je profesionalizmus. Ak chcete byť profíci, toto musíte zvládnuť. A nejaké výhovorky, že som psychicky labilný alebo nejaké takéto veci. To nikoho nezaujíma, že ja som sa doma pohádal so ženou niekedy. Na druhý deň musím spievať. A oni... To bol príklad. A oni chcú počuť čo najlepší výkon od vás. Ich naše súkromie nikdy nebude zaujímať. Až tak. Oni chcú vidieť, že dobre spievate. A teraz k tebe, k tomuto hodnoteniu. Bol som trošku druhý, pardon. Ty ideš svojou takou, ty si taký zvláštny prípad, ideš svojou vlastnou lineou, ktorá nie je ani veľmi vysoko na úrovni, ale ani hlboko pod úrovňou. Stále si taký buď lepší priemer, alebo horší priemer a záleží veľmi od toho, ako tvoji kolegovia dnes zaspievajú. A to je možno veľká výhoda, že si stále tú svoju lineu udržuješ a že si skrátka vyrovnaný spevák. Dnes to nebolo zlé. Ďakujem. Ja nemám žiadny odposluch, tým pádom som hluchý jak peň. Ale dnes si ma presvedčil asi najviac zo všetkých rádov. Miro Jaroš! Tak si presvedčil najviac zo všetkých, na to, že si prvý, je to pekný výkon. Ďakujem. Určite. Ale uvidíme. Myslím si, že to bolo veľmi fajn, ako si sa cítil takto už v tej prvotnej fáze slávy. Už si pomaličky zvykám na týchto ľudí, na toto pódium a veľmi sa mi to páči, veľmi ma to baví. Evidentne nie si sám, koho to baví, počuješ tú odozvu. Aké, povedzme, že prekvapivé momenty ti priniesla tá v úvodzovkách sláva, alebo tá popularita, to tak môžeme povedať, ktorú zatiaľ zažívaš? Prekvapivý moment. Ja neviem, mňa celkom aj prekvapilo, keď som nedávno cestoval zo Žiliny do Bratislavy vo vlaku a som si pospal ráno. Teda ty chodíš vlakom ako ostatní ľudia? No, vlakom som išiel. A limuzínu si nemôžem dovoliť, vieš. A čo ti aj plieskajú za to, že nie vlako. Bude z teba prezident možno? Tak veľmi ma prekvapilo, lebo som bol unavený, tak som si pospal trošku a trikrát ma niekto zobil, že chcel môj podpis, tak to bolo také veľmi zvláštne pre mňa, ale príjemné na druhej strane. Aspoň si vystúpil včas, presne tak. Ja mám dva podpisy Mira Jaroša. Ďakujem.